Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, slovenskí pacienti sa na niekoľko dní dostali do nepríjemnej situácie. Rôzny právny výklad nového zákona, ktorý vstúpil do platnosti na nový rok, spôsobil, že na niektoré lieky nedostali ľudia tzv. Elektronický recept a museli si ísť k lekárovi pre ten papierový. Mojou prioritou vždy bol a vždy bude slovenský pacient. A preto som od zaregistrovania tohto problému intenzívne pracoval s mojím tímom na potrebných zmenách. Bolo to časovo náročnejšie, predovšetkým kvôli tomu, že tento problém sa týka viacerých zložiek zdravotníckeho systému, od zdravotných poisťovní až po Národné centrum zdravotníckych informácií. Riešenie si preto vyžiadalo trochu viac času, ale to podstatné je dnes toto. Problém je vyriešený a predpokladám, že najneskôr v priebehu zajtrajšieho dňa bude spustené opätovné predpisovanie tohto druhu liekov cez elektronické recepty. A teda ešte raz, pacienti, ktorí si lieky hradia sami a ktorým bola poskytnutá zdravotná starostlivosť hradená z verejného zdravotného poistenia, nebudú viac musieť chodiť po papierový recept k lekárovi. Mrzí ma táto nepríjemnosť, nespôsobil som ju ja, no napriek tomu sa všetkým pacientom ospravedlňujem. Nebudem tu dnes označovať vinníkov, pretože kľúčové pre mňa je to, aby sa slovenský pacient dostal k zdravotnej starostlivosti, v tomto prípade k svojim liekom pomocou elektronického receptu. Mrzí ma, že sa z vecného problému opäť vo veľkom robí politika, ale už som si na to za tých pár mesiacov vo funkcii zvykol. Podstatné je pre mňa riešenie, o ktorom som do obeda informoval aj predsedu vlády a touto cestou ho oznamujem aj našej opozícii, aby prestala strašiť a zavádzať tam, kde si situácia vyžaduje normálny ľudský prístup a nie politikárčenie. A takýto normálny, ľudský, vecný a manažerský spôsob riešenia problémov budem ponúkať každý jeden deň.